Mohol by byť jednoduchý pager prepojený so smrteľnou explóziou? Poďme to zistiť. Tajvanská spoločnosť Gold Apollo, známa svojimi pagermi, je teraz pod drobnohľadom. Prečo? Úrady spojili ich zariadenia s nedávnymi výbuchmi v Libanone zameranými na členov Hizballáhu. Zakladateľ spoločnosti Gold Apollo, Su Ching-kwang, akúkoľvek účasť dôrazne popiera. Trvá na tom, že spoločnosť iba licencovala svoju ochrannú známku maďarskej firme Back Consulting, ktorá pagery vyrobila. Su tvrdí, že spoločnosť Gold Apollo splnila všetky regulačné normy a nie je spojená s útokmi. Zatiaľ čo vyšetrovanie tajvanských úradov pokračuje, webová stránka spoločnosti Gold Apollo bola zrušená. Táto situácia vyvoláva vážne otázky týkajúce sa spoločnosti Back Consulting a skutočného pôvodu pageru použitých pri útokoch. Incident poukazuje na potenciálne zneužitie technológie a zložitosť kontroly globálnych dodávateľských reťazcov. Zostaňte s nami, pretože sa očakávajú ďalšie informácie, ktoré objasnia tento znepokojujúci prípad.